Čaute, dneska ste na mojom kanále, dneska vás vítam tak, že budeme hrať Roblox, ale druhá časť, Taxi Post. Pretože točil, neviem kedy, asi pred včerajškom, či kedy. A chce písať, chceme 3., 4., 5., 6., 7. a 3. aj druhú časť. Toľko časti ja nebudem robiť, hľadne môžem mať toľko časti, predsa ani ja nesúhlasím s tým. Ale aby ste dali 1000 lajky, 1 milión lajk, dobre, súhlasím. Dobre, budem vám na tej sérii točiť tak za mesiac, tak po 2-krát, OK? Z taxi bod, jak sa vám taxík bod páči. A chcete vieme spraviť, spraviť sa Voldemortom. Ale som náš Fabián. Páčilo sa vám? A tak viem. Neviem napríklad byť Harry Potter. Každý vie byť. Chceme ísť po ľudí. Som pochopil tej hre, čo sme hrali posledný krát. Takže máme 2 body, lebo sme už minulý krát dali 10 plus 5. 7 a 8. Tam nemôže ísť. Musíme pozerať na body ľudí. Je na XP nemôžem hrať. A tu teraz, kde máme ísť? Hospitále. Jak to je? Si myslím, že tak je o to. Dobre, viem, kde sa otočím. Stane možno prejsť. Tak kde buď to blízko, tak 300 tu není veda. Prejdem hneď stadiel. A tu takto vysadím ju z tejto strany. Tie dobre som ja išiel. Dovidenia, čaute. Nemám hovoriť. Nie, ešte nekončím. To je tejto hovorím. Nejde. Som 35 baniet, tak nám dáva. Máme ďalších zákazníkov si hľadať. 1 a 2. Dobre, neviem. Kde sme išli? Ten pasažier ma dobre ďaleko býva.
My budeme driftovať, ale musíme cestovať. Obísť tu, či kde? Hej. Takže môžeme ísť ďalej. Dobre. Musím sa otočiť. Pomaličky. Jo, dobré, tak si stane, nechcete, to budete knuté. Nie. Zaseklo to veľmi dobre. Točíme. Tak to bude cestu vlastne, aby môžeme vlastne vyžobrať, nie ešte ani toto. Zaparkujeme. Nemožné. Škoda. Takto, pustý výstup, neviem, kde mám ísť, ale napíšte do komentárov, kde by som podľa vás mal ísť. Bo ja neviem. Nie, tu zapaziť. Tak jazyko vieš dať. Nie na ďalší most, pokým. Musíme ísť ďalej preč, to búze. Nie sú vôbec zakázníky. Víš, čo môžu to teraz musíme ľudí. 5, 4. Neviem, naspäť. Ideme snad. Vôbec nie sú zákazníky. Stále vedia, ktoré môžu zobrať. Neviem. Tak, kde ste? Haló, kto chce taxík za 4 euro? 4 euro nie je veľa. Ja za 30 platím 10 euro benzína, oni za 4 zaplatia. To hamba. A ešte raz na do tej hry budete voľať niekde, že pôjdem. Srandu si robím. Jasne, že pôjdem. Musíte, viete čo, oni chcú od nás, aby ste vy mi pomáhali. Priateľmi. To kde? Ja som potom debilnom moste mal ísť. Ty kokos. Hej. Či je? Nie. Divino, jeden tak prešiel.
Ty level a ja mám aký. Nemôžeme si nič dovoliť, ok. Čaute, vidíme sa na budúce video, čau. Ešte vám tak pekne zakývem, jak sa to dá. Čaute.